Ale nie náš. Bol to náš balikovač. Balikovač? To bol dostanko. Aj toto je naše. Už? Ďalší. Kde to? To je Libor asi. Rino. Ideme tam pre družstvo. No a či jebať? Čo je bude náňať? Možno si koľko dá sa není Sagan. No a Libor ide. Vôbec neviem ešte. Nikom bude ešte. To nesiel by som. Oho, ja chcem ísť na kombajne. A ja?